Dobrý deň, milí diváci. Dnes zase uvádzame rubriku Kolotoč histórie. Ak som nazval britské motocykle Brook Rolls-Roycami medzi motorkami, tak stroje Vincent HRD sú non plus ultra medzi nimi. Všetko začalo oveľa skôr, keď HR Davies, letecké ESO z prvej svetovej vojny, predal svoju firmu v roku 1928. Kedysi najlepšiemu žiakovi z ročníka vo veku 14 rokov, ktorý urobil skúšky na technike v Cambridge. Mladý Philip Vincent prepadol motocyklom, jeho BSA 350 sa stala pokusným laboratóriom. Zadná kývna vidlica s horizontálne umiestnenými tlmičmi, zdvojené rámy tzv. Diamond, kosoštvorcového tvaru, to bol len začiatok invencií jeho motocyklov. S jednovalcami GAP o objeme 350 a 500 cm kubických víťazili motocykle HRD spolu s Vincentovým menom v Tourist Trophy na ostrove Man. Vincent v roku 1933 najal austrálskeho konštruktéra motorov Philipa Irvinga. Spoločne vyvinuli prvý jednovalcový politrový OHV motor, ktorý dosahoval pozoruhodných 25 koní pri 5300 otáčkach za minútu. V roku 1934 až 1939 vyrábali modely série A, Meteor, Comet a Comet Special. Po úspechoch jednovalcových motorov sa zamerali na triedu 1000 cm3 dvojvalcových vidlicových motorov. Nový motor dosahoval výkon 45 koní pri 5500 otáčkach za minútu a sotva sa zmestil do upraveného rámu typu Diamond. Testovací jazdec George Brown dosiahol rýchlosť 110 mil za hodinu, čo zodpovedá 176 km/h. Vincent postavil najrýchlejšiu cestovnú motorku na svete, Vincent HRD Rapide. Čoskoro sa začali šíriť mnohé mimoriadne príbehy o mýtickom rýchlom Rapide. Keďže motor mal množstvo olejových potrubí na zásobovanie mazacích bodov na hlavách valcov, čoskoro získal v Anglicku prezývku Nočná mora inštalatéra. Do roku 1940, keď sa Anglicko zmietalo v chaose vojny, výroba bola zameraná na vojenský materiál. Phil Irving ale už v roku 1943 začal plánovať nástupcu A série. V sérii B bol zavedený nový podvozok, ktorý pozostával zo štvorcovej bešovej trubky, ktorá zároveň slúžila ako olejová nádrž. Motor modulárnej stavby bol integrálnou súčasťou rámu, zadné zavesenie zostalo zhodné, predná vidlica, aj keď paralelogramová, už bola hydraulicky tlmená. Séria C v roku 1948 ako športový model ponúkala Black Shadow, ktorý mal výkon o 10 koní vyšší ako Rapide. Motor pre lepšie odvádzanie tepla, ale aj na zvýraznenie jedinečnosti mal čierny náter. Rýchlosť uvádzala firma výrazne na 200 km/h. Na súťaže postavili plných 16 kusov typu Black Lightning, ktorý mal dosiahnuť rýchlosť približne 245 km/h s výkonom 80 konských síl. Bohužiaľ, motocykle Vincent sa vyrábali ručne a preto boli veľmi drahé. Celkovo sa v povojnovom období predalo 11 000 motocyklov. Predaj sa v roku 1954 zastavil, týždeň pred Vianocami 1955 zišiel z linky posledný motocykel Vincent. Vážení diváci, ak sa vám naše video páčilo, sledujte nás aj naďalej a dajte nám like.